Ideme na to. Ale čo som... Ajže. Ja nemôžem za to, toto mi aha, vidíte, čiknem, úplne mu šibe. Toto nemôžem. Keď sme tu. A robte! Meine Scheiße! Wow. To bol sexy jumps. Woohoo! Som pán. Som takýto veľký pán, vidíte, dávam fúca. No to, je to jedno. Užívate, lebo ja som z toho nervózny. Do vždy. Beach. Fuck you. Máme si first person mod. Aby ste sa aj vy do toho vžili ako ja. Ja som sa už do toho vžil aj keď som si už to už kúpil. Toto troška si zmeníme pola. Ježiš, mne sa urobil zle. Pane Bože. Mám motorku. Ježiš, motorka, kde si? Ja podám, ježiš, nepadaj. A kde je motorka? To si robí zo nepredel? To až tam je tá motor... Ježišmaria. A keby ste nevedeli, tak som si dal troška taký chiad, aby som to bol také troška rýchlejšie, viete, tak a... Na to už jedno. Užívajte si to. Bitches! Ak mi za chvíľku mi asi príde sa zle. Ste najlepší, ja vás milujem, diváci! Woo! No to letí. Čo ty? Dáva? To kde som sa zase zasekol? Michael, či... Hej, ty si Michael. Hej, Michael, čo to robíš? Woo! Joj. A teraz ideme na to, diváci. Teraz si držte palce, gule. Teraz ideme na to. Gule, nie, palce radšej. Teraz sledujte, jak to bude teraz taký jump pekný, tak mi dajte aspoň 10 lajkov. Ježiš, ty si debil! Tak toto dám asi preč. Teda, no, nechám to radšej, lebo je to také aj takéto blbé. Toto sa takto nemalo skončiť, ale Michael sa troška uvedol, tu sú diváci. My ich máme radi, tak my ich musíme aj podporovať predsa. Ideme. Šup. Ja sa viete, šupiti. Jak to, že si to nepreskočil? Jak to, že si... Tak diváci, posledná šanca, dajte im prosím ešte poslednú šancu, lebo toto, čo tu Michael robí, toto je... Ja neviem. Michael, ty si ja som ti asi nemal dávať ten alkohol, lebo z teba to by väčšieho ťuk, debilinka. A sme to troška vtipne, ja som sa trocha zabaviť, ako Michael Burra, to možno dám aj... To. No vidíte, Michael je úplný alkoholík. Ok, do toho stopáž nebude ešte nenabúrať, lebo vás to zabíja, mňa to zabíja. Tento časový limit je úplný, ja neviem, Michael nemal dávať si ten alkohol. Dobre, posledná šanca, diváci, ideme na to. Michael, teraz máš prosím ťa nesklam. Teraz ma nesklam, hej? Ideme. Super, myslím to. Áno! Ježiši Kriste, toto snad nemyslíš vážne. Pane Bože. Ja som sa na podvihnuto zadné koleso, viete, ale on... Ježiši Maria, ja sa k nemu idem asi modliť. Michael, ja sa k nemu idem asi modliť, čak. Prečo si to urobil? A motorka tam ešte ostane, to je. A sa si troška som zahej pomienem, počkajte, mňa uvidíte. Počkajte, no. Sokrčom príde. Tak sa točíme.
Jaj, ježiš, môj ovládač. Otoč. Počkajte. OK, konec sa ideme na to. Začneme si troška, prepáčte, ja mám takú malú telku a idem si kúpiť takú obrovskú už telku. Lebo toto... Čo Majko tu robí... Jo, posledná. Na to. O ne. Ja si tomu...